Milé diváčky a milí diváci, vítam vás v Slovenskej národnej galérii na výstave Erika Bindera. Výstava, ktorá je postavená ako labyrint, začína zrkadlom. Aj jej hlavný názov je vlastne zrkadlovo otočený. Vrátime sa k nemu ale až nakoniec. Táto úvodná miestnosť má názov Syrieka. Je to podľa Erikovho obrazu, ale zároveň aj podľa takého životného princípu, ktorým je tečenie, premena, ktorý ho ako autora vlastne inšpiruje a fascinuje. A myslím, že my všetci sme veľmi radi vtiahnutí do toku premien, ktoré ako autor ponúka. Jeho výstava je monografická, ale nie je retrospektívna. Erik Binder je umelec priamo uprostred svojej kariéry. Nadväzujeme na líniu, ktorú v Slovenskej národnej galérii naozaj sporadicky naplňame, že vlastne vystavujeme umelcov v ich strednom veku, ktorí sú skutočne práve akoby na vrchole tvorivých síl. Táto výstava je teda skôr projektom, nie je retrospektívou. Je to taký pomyselný labyrint, je to konceptuálna úvaha o tom, kde sa aj autor dnes nachádza, ale kde sa asi možno vieme v jeho audiovizuálnych dobrodružstvách situovať aj my sami. Pretože súčasné umenie je práve ten žáner, ktorý nám dáva istú správu o svete, v ktorom žijeme, a to je iný pohľad na aktualitu dňa, na momenty, ktoré nám možno nepripadajú na prvý pohľad dôležité, ale ktoré keď uvidíme v zrkadle toho, čo nám vlastne autor hovorí svojimi dielami, tak môžeme akoby chápať celkom novým spôsobom. Musíme však investovať trošku aj seba samých. Výstava pokračuje cez istý tajomný vchod do sveta, ktorý na prvý pohľad môžeme chápať ako svet z inej strany. Je to miestnosť, ktorú sme nazvali Sme ruiny, a nachádza sa v nej vlastne množstvo objektov, ale aj kresieb a vlastne aj pozostatkov performatívnych akcií samotného autora plus jeho audiovizuálna stopa k vyjadreniu niečoho, čo možno presahuje také okamžité estetické uvažovanie. Jeho estetika je akoby poplatná dedičstvu Dada. Erik Binder je vlastne známy nielen svojim humorom, ale aj tým, že využíva akékoľvek materiály, že ako sám hovorí, netvorí, ale nachádza. Je to samozrejme trochu prenesené, pretože on je skutočne, by sme možno povedali, že hyperkreatívny, a z tých ruín vecí, ktoré nachádza, z trosiek možno už nefunkčných alebo pre niekoho nezaujímavých každodenných objektov dokáže vytvárať úplne nové skutočnosti a nové konštelácie, ktoré sú inšpiratívne, a on ich dokáže reťaziť na novo aj vlastne navzájom, dokáže ich prepájať, dokáže nachádzať v nich nové významy. Táto výstava vznikala vlastne aj v dialógu. V dialógu hlavne umelecko-kurátorskom, a preto hovorím, že je taký sviatok pre nás v Slovenskej národnej galérii privítať súčasného umelca, ktorý je práve uprostred svojej tvorby a s ktorým vlastne tú koncepciu výstavy tvoríte na mieste spôsobom celkom iným, ako keď pracujete s historickým materiálom, takže aj kurátorsky takáto skúsenosť je veľmi zaujímavá. A myslím, že tá živosť dialógu, ktorú charakterizovala tvorba tejto výstavy,
sa prenesie aj na váš divácky zážitok, pretože Erik naozaj je autor, ktorý, ako som povedala, možno vyzýva divákov, diváčky na investíciu trochu takých aj vlastných zážitkov a emócií. Takže k tej miestnosti Sme ruiny by som ešte rada vlastne poukázala na taký trend, ktorý sa týka aj globálneho umenia a vlastne je to istý návrat k spiritualite, hľadanie nejakej inej strany života, ktorú tento trend pozorujeme vlastne v medzinárodnom umení za posledných 10 rokov ako taký rastúci. A myslím, že súvisí asi aj s tým, že naša doba, podobne ako vlastne všetky doby, majú svoj apokalyptický narratív. Pre našu dobu je to určite narratív klimatickej krízy, je to tá naša sekulárna apokalypsa, pretože vlastne už v 20. storočí prakticky nemáme tie náboženské apokalypsy, ale stále žijeme isté niektoré krízové posledné veci, stále ale pozeráme ako v apokalypse na možný nejaký prielom k nádeji, k niečomu novému, k lepšiemu svetu. A teda narratív tej našej apokalypsy, klimatickej krízy sa vlastne dostal aj do jazyka súčasného umenia. Občas sa v Erikovej tvorbe objaví prvok ľudskej postavy. Sú to pre mňa aj také zjavenia isté. Takisto ako v tomto objekte zo série Praskla je akoby otlačená ľudská postava, ktorá svojím spôsobom priam zamrzla medzi minulosťou a súčasnosťou a odtlačila sa takto do toho krehkého materiálu. Rada by som ešte upozornila aj na ten iný život vecí, ktorý sa odohráva len v projekcii a vlastne premieta sa na prázdne steny ako opäť ďalšia estetická, ale aj teda možno duchovná vrstva tejto výstavy. Séria Praskla je živý projekt, ktorý vzniká od roku 2019 a neustále ju autor dotvára, takže vlastne aj na mieste výstavy sa v sérii Praskla, alebo v jednom z jej objektov objavila puklina, ktorá je výrazom akoby túžby predrať sa už do nejakého toho iného priestoru, do istého sveta, kde možno áno, aj z rán, aj z bolesti vzniká nová nádej. A keď hovoríme o prelomových situáciách, rada by som vás teraz vzala do miestnosti Pneumatrix. Tu v miestnosti, ktorú sme nazvali Pneumatrix, sa nachádzajú diela z troch takých cyklov, ktoré vznikli v rôznych časoch. Je to Same, Same and Different. Sú to vlastne také drôtené objekty, ktoré sú opäť vlastne istým spôsobom krehké, ale zároveň pracujú s priestorom, v ktorom sa nachádzajú. Potom je to Pneumatrix ako inštalácia a zároveň aj ako videoinštalácia.
Túto videoinštaláciu v roku 2016 Erik Binder vlastne vytvoril spolu s choreografkou a režisérkou Zojou Zúbkovou. Hudbu robil Andrej Šeban a účinkuje v nej Erik Binder, jeho dvaja synovia, Alek a Max, a takisto ešte aj jedno malé dieťa. A je to taká veľmi atmosférická hra v pneumatrixe, ktorý je teda zložením slov pneuma a matrix. Pneuma ako duša, duch, spirit v takom aj antickom, aj možno starozákonnom význame, ten oživujúci, život dávajúci duch, ale aj dých, pretože to má spoločný etymologický základ v hebrejčine ako ruach. A matrix zase ako niečo, čo nás približuje nášmu času. Asi si spomíname na také ako kultové sci-fi bratov Wachowských, dnes už sestier. Matrix z roku 2000, vlastne, ktoré videlo svet ako ilúziu tvorenú počítačovým programom. Svet a ľudia sú vlastne ovládaní robotmi a vlastne žijú nie svoj vlastný život, nie sú autonómni, ale nevedia o tom, že táto celku stará filozofická myšlienka dostala vlastne v tom roku 2000 veľmi, veľmi silnú rezonanciu v popkultúre a vlastne Erik využil teda aj túto slovnú hračku na to, aby istým spôsobom uvažoval o nejakom určitom väzení našich predsudkov, predstav a samozrejme skôr teda vlastne o slobode človeka vlastne žiť svoj vlastný život. Je to aj taká úvaha o kolobehu toho života. Celá séria Pneumatrix dostala v Erikovej, by som povedala, takej autorskej legende, ak by sme teda písali jeho životopis autorský, tak by sme určite museli zahrnúť aj príbeh o jeho autonehode z roku 2017 do tohto príbehu ako súčasť jeho autorskej legendy, keď sa mu svojím spôsobom mnoho vecí zmenilo, keď iným spôsobom začal uvažovať o svojej tvorbe a akoby sa viac sústredil dovnútra, akoby aj táto výstava je záznamom premeny autorského uvažovania alebo autorskej nejak koncepcie tvorby vlastne v priebehu niekoľkých rokov. Aj preto je to pre nás veľmi zaujímavé. A práve keď sme hovorili o tom, že žijeme časy kríz, žijeme časy premien, tak tá transformácia a vlastne nejak nekľud, tok, ktorý veci radikálne mení, je veľmi inšpiratívna aj dnes. Prešli sme do miestnosti krajiny Hmotel, v ktorej predstavuje Erik Binder taký labyrintický priestor, v ktorom sa vracia jednak do svojho detstva, pretože to je autobiografický motív, Hotel Hybe, ktorý sa nachádza aj za mnou na tejto maľbe. A dostáva sa vlastne v tom období 2017 veľmi do jeho imaginácie a venuje mu množstvo krezieb a cyklov, ktoré sa vracajú na to miesto. Na miesto, kde vlastne Erik ako dieťa stretol strašne veľa ľudí, ktoré tvorilo určitý taký mikrosvet a kde vlastne postupne v tých svojich kresbách a maľbách ako keby sa prepracováva k predstave sveta ako hotela, vlastne toho, že sme v nejakom uzavretom priestore
sme rôzni a žijeme medzi istými dverami, medzi istými stenami. A táto miestnosť je a vôbec taká trošku prevrstvená, komplikovaná, pretože je tam mnoho aj z nového materiálu, s ktorým Erik Binder dosť pracuje a dosť vyťažuje vlastne aj takúto imagináciu. A zároveň vlastne príberá do tejto pomerne akoby nedávnej série aj diela staršie. Takže napokon vlastne vznikla taká, povedali by sme aj taká totálna inštalácia z diel, ktoré sú v štátnych zbierkach, aj tu v Slovenskej národnej galérii, ale aj v súkromných. Sú tu diela ďalších umeleckých hostí, Martina Vongreja, taký objekt, ktorý spravili spolu s Erikom Binderom, ale aj videá, ktoré natočili, alebo teda vymysleli s Palomčejkom. A tá predstava uzavretých nejakých možností, ktoré svojou fantáziou, svojou slobodou dokážeme prekonať, z ktorých sa dokážeme dostať napríklad tým, že nejaké tie dvere občas musíme aj vykopnúť. A to je vlastne taký ten motív veľmi binderovský. V tejto miestnosti sa s ním stretávame na viacerých miestach. Kresby sú špeciálne takou fajnšmekerskou záležitosťou na tejto výstave. Tieto konkrétne sú už aj zo súkromnej zbierky. Ako som hovorila, Erik sa vracia vlastne do toho svojho detstva a vlastne aj technika, ten lavírovaný túš, akvarel je vlastne istým spôsobom nám evokuje aj tú prácu pamäti, ktorá nám spomienky zahmlieva, niečo dáva do popredia, niečo nám zatláča dozadu. A v konečnom dôsledku vlastne táto séria tvorí také nálezisko pre mnohé ďalšie série, ktorým sa Erik Binder vlastne odvtedy venuje. Prejdeme trošku labyrintom hmotela, aby sme možno objavili zákutia, ktoré nám skýta. Na týchto kresbách je veľmi pekne vidieť, ako sa vlastne to miesto, hotel, motel, hybe mení vlastne na tú predstavu toho planetárneho hotela, v ktorom rôzni ľudia v rovnakých priestoroch. Zmena, dočasnosť, tok, fraktál. Je to mimoriadne pekná séria. Prechádzame ďalej a tá imaginácia rôznych priestorov sa vlastne aj deje aj, povedali by sme, v rôznych výškových úrovniach. Preto sa vlastne Erik neobmedzovali sme inštalovanie na iba tie také galerijné spôsoby, ale je to skutočne taký živý projekt, ktorý dáva už existujúce objekty do nových súvislostí. No a Erikova hra so svetom má niekedy aj takú podobu, že veští s Palomčejkom z Globusu a niekedy zas sa snaží o rôzne rukopisy a snaží sa vlastne istým spôsobom predstierať rôznorodé autorstvo, byť celkom iný v každom formáte, v každom obrázku. A áno, ako vidíte, pre neho je charakteristická taká aj vlastne veľká produkcia, jednoducho to množstvo nápadov, množstvo diel, ktoré sú u neho akoby v sklade. Sme aj na výstave
práve v tejto miestnosti istým spôsobom pripomenuli, pretože je to vždycky výber, je to nejaké vyjadrenie, ktoré momentálne bolo aktuálne a na základe toho vznikol výber pre túto výstavu, ale akoby táto inštalácia evokuje, že tých možností je samozrejme vždy ďaleko viac. Čiže chceme tým povedať, že máme dočinenia so skutočne živým, žijúcim autorom, ktorého tvorba sa veľmi vyvíja práve teraz. Ak som spomínala vlastne cyklus kresieb hmotel, tak vôbec médium kresby by sme asi nemali opomenúť. Je pre Erika Bindera veľmi dôležité a naozaj s kresbou narába rôznorodými spôsobmi. Ako som hovorila, vyťažuje sny. Jeho kresby sú veľmi automatické, imaginatívne a naozaj používa úplne všetky materiály. V tomto prípade vlastne sa kresba stala aj inštaláciou. Veľmi špeciálnu kresbu predstavuje akoby tento kútik. Je to, ako vidíte, vlastne papier zložený ako mapa a na mape sa nachádza istý krúhový planetárny útvar, okolo ktorého sa vlastne aj v kresbách, aj v pojmoch zachytáva autor rôznych udalostí svojho života, ktoré ale interpretuje. Takže je to istým spôsobom mapa Erikovho života, taký životopis ako mapa blúdenia labyrintom. Čiže táto mapa tiež vznikla v roku 2017 a môžem povedať, že je pre túto výstavu veľmi dôležitá ako inšpiračný zdroj. Takisto no a okrem dverí, značiek a rôznych ďalších motívov sú pre Erika typické zastávky. Zastávka ako tiež istý znak možnej zmeny je aj na tejto výstave prítomná hneď na niekoľkých miestach. V hmoteli je to zastávka na znamenie. Vchádzame do miestnosti krajiny Mesto sníva, ktorá je vlastne pomenovaná podľa básne Erika Bindera a je ponukou pre diváka, diváčku, aby svoju perspektívu vlastne presunul do nadhľadu. Takže sa pozeráme zhora na scenériu tvorenú akýmisi kvázi mrakodrapmi, v ktorých sa odrážajú rôzne objekty, tvorí sa určitá farebná hra z reflexií. To je vlastne vždycky pre Erika taká výzva pracovať s reflexiou a s odrazmi a akoby so vzťahmi tých jednotlivých objektov aj medzi sebou. V tejto miestnosti sa tiež ocitli diela aj zo súkromných zbierok, aj z ateliéru umelca, aj zo štátnych zbierok, ako napríklad video s Gabikou Binderovou Sunday Army už z roku 2003. Ale nakoniec vytvorili takú zase totálnu inštaláciu v rámci tej poetiky, ktorú si Erik Binder vlastne zvolil. Ku tej estetike ruín sa znova vracia aj v týchto objektoch, modeloch, kde ponúka divákovi, diváčke možnosť zase inej perspektívy a to akoby pohľadu do modelu, do scény istého
možno takého až divadelného, takej divadelnej scény. Je za tým možno aj taká myšlienka, že tie naše roly v živote sú možno aj multiplikované, ťažké, že hráme, že tie scény stále náplňame svojou prítomnosťou, ale aj vzájomnými vzťahmi. To je asi aj pre túto miestnosť veľmi dôležité povedať, že Erik a jeho skateová kultúra, graffiti a tá urbánna subkultúra, kde koexistujú spolu vlastne ľudia na základe dobrých vzťahov a na základe vlastne takých spoločných hodnôt a spolupatričnosti, to je veľmi dôležitý motív a práve tu na tom tak asi najviac vidíme. Slepé mapy, cesty, siete, štruktúry, ktoré sú náhodné, ale vlastne reprezentujú istú intenzitu a priestorovú metaforu blúdenia, ale asi aj nájdenia. To sú vlastne obrazy, ktoré nie sú pre Erika veľmi typické. Vybrali sme ich z ateliéru na túto výstavu práve preto, že majú v sebe motív, ktorý rezonuje tým labyrintom, strácaním sa, blúdením a nájdením sa, ako keby smerovaním k nejakému východisku. V každom labyrinte, ako hovorí Erik, ale ako je aj pre labyrinty typické, je ten smer pohybu vždy dovnútra. Že aj tento labyrint má význam ako koncepcia výstavy dostať sa niekam na druhú stranu svojho pohľadu, že to, čo vidíme vlastne pred sebou, to, čo počujeme, dostať niekam do vnútra, vlastne investovať svoje emócie, svoje zážitky a možno aj teda uvoľniť cestu fantázií. Napríklad tieto obrazy považuje Erik takisto za veľmi telesné. Sú to možno aj také splete ciev, takže je v nich prítomný človek, aj keď ľudskú postavu v nich nevidíme. Podobne je na tom sieť v elektroinštalácii, ktorá je v zbierkach Slovenskej národnej galérie, ale pre túto výstavu dostala celkom novú, netradičnú podobu. A keď sme hovorili vlastne o tej estetike krízy, apokalypsy a možno takého ako výrazu v umení, ktorý je možno aj hľadaním niečoho duchovného práve v tých obyčajných, každodenných objektoch. A tak elektroinštalácia je toho dobrým príkladom. Človek stratený v sieti, zablúdený, sa nám aj tu istým spôsobom zjavuje. Ľudská figúra v týchto elektrohomunkuloch tvorí taký už takmer záver celej výstavy. Prešli sme spolu labyrint a dostali sme sa na začiatok. Za mnou je zastávka, ktorá sa volá Nekonečná. Takže tým labyrintom môžeme prechádzať znova a znova
a dúfam, že na budúce aj naživo. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť.